Denali 25 je batoh určený pre jednodňovú turistiku, do ktorého zmestí všetko potrebné na jeden deň v horách. Nastaviteľný hrudný pás umožňuje ti lepšiu fixáciu batohu a ramena ti nesklzávajú, alebo ramenné popruhy ti nesklzávajú z ramien. Ďalej nájdeš mäkký, perforovaný a priedušný bedrový pás, ktorý umožňuje vlastne rozkladať váhu batoha z ramien aj na bedra. Tento bedrový pás má do dvoch strán malé vrecká pre jednoduchý sneh alebo vreckovku. Aby ti popruhy bedrového pásu nezavadzali, môžeš si ich zrolovať a zafixovať gumičkou. Aby si batoh ešte lepšie upevnil na tele a vytunil jeho ťažisko, na to ti slúži vlastne nastavenie ramenných popruhov hore aj dole. Každý správny turistický batoh potrebuje mať vyriešené uchytenie turistických palíc. Na batohu Denali 25 vieš uchytiť paličky dvomi spôsobmi, buď z obidvoch strán alebo vedľa seba. Poďme najprv na to z obidvoch strán. Paličku vsunieš do spodného pútka a potom pomocou gumičky si ju ľahko zafixuješ a dotiahneš. To isté urobíš na druhej strane. Keď nechceš mať paličky z dvoch strán, ale iba z jednej, vieš si jednoducho túto paličku pripojiť k jej kamarátke. Batoh disponuje 3 elastickými vreckami zo sieťoviny. Do bočných vreciek sa ti zmestí napríklad fľaša. To si vieš zafixovať ešte pomocou bočných popruhov. Ďalej tu máš predné čelné vrecko, na rukavice, čiapku, vreckovku, čo potrebuješ. Je tu veľký zips, vstup do hlavnej komory batohu a potom 2 zipsové vrecká, vrecko na drobnosti, telefón, peňaženku aj s klipom. Čelné predné vrecko, napríklad na uloženie mapy alebo iných vecí. Batoh obsahuje integrovanú pláštenku proti dažďu, ktorú máš vždy po ruke. A taký detail, ktorý ale je nápomocný pre všetkých, ktorí nosia slnečné okuliare alebo aj dioptrické. Vďaka 2 gumičkám na každom ramennom popruhu si tu vieš bezpečne pretiahnuť okuliare. Môžete si